Obchoduj, Miško. Otevka, daj SCSI na mojom počítači potom na druhom kole. Miško, prestaň. No, takže za ten týždeň sme vlastne spravili internetovú stránku Winderswil. Danka, klikni do Winderswil, do Zeitung. To je vlastne videostránka, ktorá by mala nám priniesť nejaký úspech tu na vo Švajčiarsku. No, klikni do obrázku, funguje veľmi jednoducho do obrázku. Toto je Winderswil, toto je bližší záber, klikni, bude ešte bližší záber. Klikni, bude mapka. No a teraz by bola väčšia mapka, ešte väčšia mapka, to není podstatné. Teraz daj Gemeinde Kirche. No, toto je obrázok, ktorý Danka namalovala. Počkaj, najazdím na ňo. No, takýto obrázok kostola. No, klikni do obrázku, keď klikne, tak sa objaví ďalší text. Keď do toho obrázku, do obrázku klikne, tak sa objaví toto. Teraz Gemeinde, raz len. A teraz ide Gemeinde. Toto je Gemeinde, to sme nafotili. A keď do ňoho klikne, tak potom zase ide akože predseda. A teraz ide rodina, familie tam. Tam keď klikne, tak sa objaví zase to, čo sme nafotili. No. Takže zatiaľ sme spravili túto peknú stránku a uvidíme, čo bude s tým ďalej. Otýlka to sa len hraje, aj Miško sa hraje. Otýlka, čo sa stalo za týždeň nové? Natočili sme nové fotky, môžem vám ich ukázať. No ukáž nám a hovor nám, že Otýlka, budeš nám hovoriť k tým foťkám komentár? Budem vám hovoriť k tým foťkám komentár. Dobre, ja to prestrihnem. To je Wilderswil aj mesto. Z pohľadu, letecký pohľad, to sme dali aj na internet, toto je bližší záber. Bližší záber, aj s horami peknými. Aj toto je na internete. To je ako Wilderswil, to sú tam taký pekný domček, hrad, aj mlyn. A toto sú už naše fotky. To sú nové. Nové fotky, no. To sme chceli dať na internet. Toto je kostol. Prvá fotka, tá sa máš tak moc nepodarila. To je druhá fotka kostolu zozadu. Táto foťka sa nám páči aspoň. A túto sme dali aj na internet a mamina podľa nej namalovala obraz. Dobre, príde klapačka. Toto je... To tatino odfotil burgera. To Gemeinde. Áno, a zakopíroval to sem. A toto je jeden taký domček, vyberali sme plno domčekov do kapitoly rodina a tento sme vybrali a odfotili, taký celkom. Toto je už naša izbička, stromy, pribudol tatínko počítač, stromy počítačami, s dvomi tlačiarňami, aj skener a plno veci tam už máme. Toto je nevydarená foťka, ktorú nás odfotil jeden stade. Strašne nevydarená. Hrozne. A toto je už krajšia fotka na bicykloch. Sme tam všetci na bicykloch. Pri tom kostolíku. Toto je už všetko. Miško, povedz nám nejakú básničku, alebo čo vieš? Dobre. A Otýlka, ty nám niečo ešte povedz. Ty nevieš čo? Neviem. Už si zabudla? Zabudla som. A čo si vyhrala ten kubín, to si tiež zabudla? A vieš vôbec názov toho? Železný Janko. Železný Janko. A vieš aspoň prvú stať alebo niečo? Prvú vetu? No. Neviem ani to. Moje zabudla. A Miško, ty si tiež všetko zabudol? Všetko si zabudol, Miško? No tak povedz, prší. Do kamery sa pozeraj. Výborne, človeče. A čo ešte vieš, Miško?
Vieš sa blázniť? Áno. Ty urob nejaké. A mamina čo hovorí? Nie som pripravená. Jaj. Počúvam hudbu a som mimo. A vieš aj niečo iné okrem haf, haf? Miško, vieš aj niečo iné okrem haf, haf? A povieš nám aj nejaký vtip, Miško? Povedz nám tvoje vtipy. Otýlka, Také ty vieš obľúbené. dobrý vtip s tým lietadlom, s tým pilotom, povedz. A Miško si zatiaľ premyslí. Nie, on najprv povie, ja si premyslím. No, Miško, Povedz nejaký vtip. tak o 3 sekundy vypínam kameru, keď nikto nezačne, no. Vymyslel som si jeden. Ide vlak, ktorý nesie sladkovičky a ciganičky a ide do mola, kde sú samé pobotnice a tam vybuchol vlak a so sladkovičkovami výbušne nanúsené sumy. A ja viem, No. jeden vtip poviem vám, že sú dvaja piloti v lietadle a jeden strašne kokce a hovorí tomu druhému. Pozeraj sa do Kolega, horí nám ľavé krídlo. A ten druhý mu hovorí, no tak to povedzte rýchlo cestujúcim a núdzovo pristaneme. No, dobre, ale ja chcem a nebudú rozumieť. No tak, keď spievate, Pozeraj do kamery. keď spievate, tak nekokcete, tak im to zaspívajte. No, dobre. No tak, ide k tým cestujúcim a spievajú. Horí lietadlo a cestujúci. Šalalalala. Horí lietadlo. Šalalalala. Posledný už. No. Keby si tak vedel spomenúť. To? No ja to neviem, kekegula. Neviem. No dobré. Niečo iné. Tak stačilo. Mamina, stačilo? Ty nám nepovieš vtip? A mohla by si povedať vtip, že deti, prestanem fajčiť. To je teda dobrý vtip. Jú.